Ľudia veľmi často počúvajú o umelej inteligencii, ale počúvajú o AI agentoch, o AI asistentoch, o AI modeloch, ale netušia v skutočnosti, aké sú medzi týmito vecami rozdiely. Tak poďme si to trošku zjednodušene vysvetliť. Veľký jazykový model, alebo umelá inteligencia ako model, je ten primárny mozog. To je to, čo rozmýšľa. To je to, čo generuje tie slová, generuje tie vety. To je to, čo sa raz natrénuje a potom sa používa. Potom, keď sa posunieme ďalej od modelov ku AI asistentom alebo ku nástrojom, toto je to, čo všetci poznáme a interagujeme s tým. Napríklad ChatGPT. ChatGPT je nástroj, ktorý zároveň na pozadí používa veľký jazykový model, napríklad GPT-5, a tento nástroj spolu s tým jazykovým modelom, to je to, čo my používame a trošku to hovorovo nazývame ako toto je AI asistent. A potom, keď sa posunieme trošku ešte o krok ďalej od asistentov k agentom, tak tam sa nám začnú ukazovať nové veci a nové trendy, ako napríklad autonómnosť. To znamená, že ja viem nejakému nástroju alebo modelu zadať nejaký prompt, nejakú úlohu a ten agent začne na tej úlohe pracovať viac autonómne a viacej do hĺbky. A je tam trošku taká šedá škála, že čo je v skutočnosti agent, čo je v skutočnosti asistent, ale dá sa povedať, že AI agenti sú ako keby ďalší krok vo vývoji umelej inteligencie.